Ešte taká jedna vec. Je veľmi slabo počuť zvuk, lebo ja som si to uvedomil asi niekde v strede videa, neviem, či tam je dobrý zvuk, či to je vôbec ešte počuť, ale... Neviem, mal som moc stíšený mikrofón, tak som si to zase na hlas, potom to bolo zase zle a toto mi vyhovuje. Neviem. Tak to budete to proste počuť v slabej kvalite. Ten zvuk, čo si čaká. Vy ste si mysleli, že nenatočím Roblox? Asi nie, lebo ho hrám iba teraz. Takže čaute ľudia, vítajte môjho ďalšieho videa z meteorického vydania hociakého. Zahráme si do Wars, neviem prečo, som si z chuti z hlavy myslel, že do tohto elevatora. Ja viem, už to je dávno vydané, už to je nejaký rok, ale ja milujem točiť také tie staré hry ako Slenderman a takéto blbosti. No. Tak ideme do sveta. Áno, keď to bol na Robloxe, sa to zistilo pred rokom, už neviem kedy. Všetci, že oh my god! Takže všetci si pamätáme. CTRL viem kráčovať. A ja to robím CTRL ako pravý hráč. Ne, otvor sa. Ja nenávidím hľadanie proste kľúčov, to je také otrávne. Čo, kľúčik nikde? Oh my god! Schválne, prejdeme dverami 100. To som veľmi zvedavý. Čo, otvor sa. What? Dissipating. Nechápem. Dobrá, ľudský. Kam oni pridali hodiny? Brr. Týkajúce. What is this? Sú coiny. Super. Každopádne toto je full záznam, takže všetko, čo sa udeje, budete vidieť vy. Kde tu Rush? Keď zablikajú svetlo, by tu mal Rush. Nie, to sa neznášam. Budú to niekde zamknuté dvere, ne? Ja proste nenávidím také potravné. Koni, napríklad zachrániť. Vidíte, jak Subway Surfers. Ani sú to dvere. A to budisko. To je na klíku, aha. Nie je tu skákať, škoda. Si asi troška znižím. Čo sa stalo? Ani náhodou nepôjdem do tejto miestnosti. Nie. Teraz vyskočila, že... Prísam, že mi vyskočila srdce z hode. Ja nič nevidím. Som slepý. Si dajte ma, že na to preč. Dobre. Možno mám asi tak silnú hlasitosť na mikrofónu a môžem to trošku stíšiť. Dobrá. Chcem púkať.
svetlo, tak musí proste rašovať. Je to otrávny týpek, čo má povedať. Brr. Co dá preč ventilácia, to by mal byť niekde pák, ak sa dobre pamätám. Ne? Keničko stlačam. To je ten najväčší prank, že tu nič nenájdete. Také akože textúry, no. To pridali iba taký ten leskly filter, čo je taký script, čo vám totálne premení Roblox. A to budem hrať dokým ma nikto nechytí. Kde je? Russia. Tu musíš všetko rašovať, nie? Tak teraz som sa zlakol. OK ľudia, zistil som, že 18 a 17, 18 a čo tam bolo ešte? 16 tuším, tak bola smrteľná. Toto má ísť sem, toto si dá ako ešte pamätám. Som toho chvíľu do prachu dneska. Som budú bam. To bolo to? Ty zlý? Neviem. Ja som vedel, že som to treba. Haló. Čo už zastarali skript? A ja ľudia zomreli sme. We died the dude. OK, som to ukončím, lebo už som to fakt hrať nechce a už sa bojím. Sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a